Budeme vyháňať démonov. Jesus name. Jesus name. Ďábel sa najviac bojí ľudí, ktorí horia evanjelium. Ďábel sa bojí veľmi ľudí, ktorí majú pravdu a majú silné ústa. Ježiš, keď vystupoval, on nemrmľal. On hovoril Božie slovo. Či si bohatý, či si chudobný, musíš počuť evanjelium, musíš počuť pravdu. A tá pravda je, že sa musíš skloniť pred živým Bohom. Cirkev, ja vám niečo poviem. Vo vnútri môj duch a moje srdce, keď idem večer spať, plače a duch Boží vo mne hovorí, pozera sa na tie oči, pozera sa na tento ľud. Hovorím, áno, pane, pozerám sa na nich. To je môj národ, to je môj ľud. Za nich som prišiel zomrieť. Za tých, ktorí v očiach tohto sveta neboli nič. Ale ja si ich vyťahnem, ja si ich postavím. Ja im položím koruny na hlavách. Ja im vyčistím ústa ako Izeášovi. Vezmem uhlík a vložím ich do jeho úst a králi a veľmoži sa budú diviť, že obyčajní Romovia kážu evanjelium. Tu nejde o to, či si vzdelaný alebo nie. Či máš vysokú maturitu alebo nie. Tu ide o to, či si spasený. Či si padol na kolena pred živým Bohom. Či vieš, čo je to púchanie v hrudi a v srdci. Či vieš, čo je to Pán. Mnohí ľudia nevedia, čo je to Boh. Mnohí ľudia nevedia, utekajú od Boha. Utekajú od požehnania. Utekajú do prekliatia. A ja hovorím dnes na tomto mieste. Boh otvára dvere. A hovorí ti vstup. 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 Vstup do požehnania. Vezmi tento kalich, tento pohár a naber si z tejto vody, ať príde uzdravenie a požehnanie. A Boh hovorí, keď sa ku mne budeš ťahať, ja dovolím, aby si sa ma dotkol. A ja dnes volám tu v Letanovciach, na tomto mieste, na bratov, na sestry, od každého mesta, ktorý ste sem prišli na tomto mieste. Ako vieš došiahnuť na Krista? Kde je Kristus okolo teba? Ty dnes nepotrebuješ telesné oči, aby si videl Ježiša. Ježiš je tu na tomto mieste. Dotkni sa ho. Dovol Bohu, ať Boh dnes svojou láskou ťa zakrie. Zakrie celú tvoju rodinu. A tvojej rodine príde realita skutočnej lásky. Ať príde ten pravý prielom. Ať príde to práve pomazanie. Ať príde tá sláva, ktorá zasiahne tvoj život. Toto chce Boh dnes urobiť. Boh chce dnes chytiť celý tvoj život. Chce Boh s tebou dneska triasť. Boh ťa chce rozmýchovať. Kazatelia, ja sa modlím, aby Boh vás rozmixoval. Aby ste aj v noci kázali evanjelium. Aby ste chodili mesta do dediny. Aby ste boli takí ľudia, ktorí budú otrávni pre tento svet. Vtedy nastane silné prebudenie, keď služebníci sa budú tlačiť, budú kázať na námestiach, keď ľudia vám povedia, mlčte, už nekážte, lebo vás zabijeme. To je dobrý znak na to, že prichádza prebudenie. Cirkev, prichádza prebudenie. V Anglicku policajti, ja vám niečo poviem, nás nemôžu zastaviť. Keď kážeme evanjelium, policajti nás strážia. Predtým bol problém zhromaždiť ľudí na ulici. Nemohli ste s nami len 10 ľudí. Povedali by, bežte domu. Toto je Anglia, tu nemôžete robiť, to není osada. Ale dnes 300, 400, 500 ľudí na ulici a policajti slúžia nám. Prečo? Nebojím sa smrti, nebojím sa väzenia. Už dávno môj Boh ma vyťahol z väzenia. Už dávno som slobodný v Kristovi. Jesus name. Jesus name, neviem ako ty, ale ja musím behať. Pre niekoho som divný kazateľ, ja som divný a budem ešte divnejší. V tejto minúte a v tejto sekunde ďábel sa bojí. Viete, čo sa bojí?
Ja vám niečo poviem, čoho sa bojí. Urobíme tu pár krokov a zaženíme ďábla späť do klietky. Dáme ho na jeho miesto v mene Ježiša Krista. A ja vám niečo poviem. Existuje dvíhanie ruky. Poď so mnou chváliť, poď so mnou. Dobre hraješ, amen, si veľmi požehnaný. O čo už si uprieš, Hlavko Bašaf? Počujte, urobíme niektoré veci, amen. Počujte, keď robíš niečo a robíš to s vierou a vieš, prečo to robíš, tak to má veľkú sílu a váhu. Dnes chcem na tomto mieste, ešte to nerob, ale jak ti poviem, tak to urobíš. Keď zdvihneš ruky, ešte nedvíhajte nikto. Pravý čas. Ja cítim ten duchovný svet. Ja cítim, že keď dvihneš ruky dnes na tomto mieste, niečo s tým spravíš. Poprvé, bude to patriť tebe, tvojej rodine, a po druhé, ukážeš celému duchovnému svetu, že som tu, Pane, pre teba. Jedine ty poznáš moje srdce. A pre teba sa odovzdávam ako vojak Pána Ježiša Krista. Ešte to nerob. Počkáme si na to. Ste pripravení? Dýchaj. Dýchaj. Keď si ma preto dýchava, tak krvare som. Je veľmi požehnaný, sláva Bohu za Jehoš. Mladí ľudia slúžia Pánovi, som veľmi rád. Keď poviem teraz, zdvihneš ruky a budeš držať ruky vysoko hore a vezmeš si a stiahneš nebo dnes na svojom živote. Si pripravený? V mene Ježiš, Pane, daj nám dnes to, čo potrebujeme dnes v našom živote. Ať je to zdravie, ať je to požehnanie, ať je to láska, ať je to sloboda, ať je to, Pane, duchovná hodnota, ať je to uctievanie v duchu a pravde. Pane, srdcom sa skláňame pred tebou. Pane, dušou voláme dnes na teba a hovoríme, žísnime. Pane, nech sa nebo dnes približí k nám, Oče. Prosíme ťa, Oče, nech naše ruky dnes držia tvoj trón. Chcem sa dotknúť tvojich nôh. V mene Ježiš, teraz zdvihni ruky vysoko. Držte. A kričte, haleluja. Za tvoju rodinu, za tvoje deti, za tvoju službu, za tvoje mesto! Ježiš! Drž ich! Aleluja!
ruky. Držte sa za ruky, držte sa za ruky. Držte sa za ruky. Aj vy hore, držte sa za ruky. Drž. Držte sa. Držte sa všetci za ruky. Zdvihnite vysoko ruky. Cirkev, je tu zvláštne pomazanie dnes na tomto mieste. Dnes sa vás Duch Boží dotkne. Už sa vás dotýka. Jesus name. To, čo sa chystá Boh s tebou urobiť, v krátkom čase uvidíš. V krátkom čase uvidíš ten proces, ten fire, name of Jesus. Raboshila, rababababanda, rabanda. Jesus name. Chcem, aby ste sa modlili v jazykoch, zdvihli svoje ruky, očakávajte na Boha. Jesus name. Nejaký chváli, chcem, aby ste hrali chváli, rýchlo. Niekto bežte, hrajte chváli. Rababa, keď môžem poprosiť, niekto ty, nebo Peter, Niklo. Niekto spievajte, hrajte. Kerababa, niekto hrajte a spievajte chváli, haleluja. Korababababandiribe, vezmite aj ten mikrofon, haleluja. Prejdem okolo vás, haleluja. Príjmi dnes uzdravenie. Amen. Zviníme svoje ruky, haleluja. Adorai os leões.